Takže ahojte, keďže moja webová stránka je zatiaľ v angličtine, tak som sa rozhodla, že vám nahrám takéto krátke videá. Toto prvé bude len také naozaj skrátke o mne. Kto som, čo som. Veľa vás pozná alebo z Facebooku, alebo z Instagramu. A taktiež moje príbehy boli uverejnené alebo na Fitkulte, alebo na FitShakery. Potom môžem dať na YouTube link. Som jedna obyčajná baba, ktorá má sedavé zamestnanie a sa rozhodla, že na svoju 30-ku schudne. Takže to bol taký ten začiatok, to bol ten cieľ, ktorý som si dala. Nikdy som si nemyslela, že fitness sa stane takouto obrovskou súčasťou môjho života. Keď sa tak spätne pozriem 5-6 rokov dozadu, tak keby mi niekto povedal, že budem takýto blázon do činiek, tak by som asi sa na nich povedala, že čo, že vám asi úplne hrabe. Tiež si pamätám moje prvé začiatky s činkami, keď priateľ sa ma snažil dostať do posilky a ja som tak strašne odolávala. Stále som hovorila, že nie, ja tam nejdem, ja nechcem vyzerať ako chlap. Bože, aká som bola sprostá. Veľa báb je takých, čo sa boja činiek, keďže si myslia, že naberú svaly, ale rozdiel je v tom, že až také ľahké to nie je. My ženy nemáme toľko testosterónu a na to, aby sme tie svaly vybudovali, tak je to troška ťažšie, ale teraz späť k téme. Rozhodla som sa, že stále vám prinesiem nejakú inú tému. Tých tém už mám pár napísané, ale keď máte nejaké nápady, tak kľudne mi dajte vedieť, alebo keď máte nejaké otázky, tak kľudne môžem urobiť aj niečo ako Q&A. Tiež mám v pláne aj urobiť niečo ako, keď idem do posilky a nejaké tréningy, možno urobíme aj niečo na doma, niečo rýchle. Fakt pre každého, aby to bolo pre každého dostupné a tiež aj pre ľudí, čo cvičia doma alebo čo nevedia, čo doma cvičiť, aby sa dostali do formy. Takže v skratke asi toľko o mne a tiež by som vám chcela povedať takto nakoniec jedno také, nie že tajomstvo, ale ako by som to nazvala, taký zázrak, ktorý vám pomôže schudnúť. Nie sú tu žiadne waist trainery a nie sú tu žiadne pilulky na chudnutie. Na to, aby ste schudli, potrebujete byť v kalorickom deficite. Nič viac, nič menej, nepotrebujete naozaj míňať peniaze na rôzne, neviem aké drahé suplementy a na nejaké spalovače tukov, úplne zbytočné. Jediná vec, čo potrebujete, je byť v kalorickom deficite. Ale o tom, ako začať a ako chudnúť, asi na budúce. Takže čaute.